Nahrávame. OK. Je to tam vidieť čosi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hop! Dobre. To by sme mali. Pekne sa nám tu točia okolo a už idú na brno. Už sa tam berú. Už sa tam berú do slnka. Dobre. Pozrieme toto. OK. Všetky sú. Tam sa asi pokazili dvierka. Není tam holub žiadny. Všetky sú otvorené pekné. Dobre.